Pekne za slovo. Ešte veľmi krátko k tej novele druhého piliera. Tá novela je inak v zásade dobrá. Pozmeňujúci návrh, ktorý predstavila pani poslankyňa Andrejová, rieši mnohé veci, ktoré sme vyčítali tejto novele. A ja osobne napríklad som sa obával, že to finálne znenie bude výrazne horšie. Takže až na túto jednu vec, až na tú slobodu výberu, tá novela je dobrá. Som veľmi rád, že nakoniec sa našlo aj medzi poslancami koalície niekoľko poslancov, ktorí žiadali od ministra Krajniaka, aby tam sloboda výberu bola zachovaná, čo sa zmotnilo v pozmeňujúci návrh Petra Krajmského. Máme teda predložené dva pozmeňujúce návrhy. Jeden je môj, druhý je pozmeňujúci návrh Petra Krajmského. Kým môj pozmeňujúci návrh je pomerne rozpracovaný, a vysporiadáva sa aj s takými vecami, že napríklad zo zákona vypadla možnosť, že vám keď chýba do tej sumy, ktorú musíte mať do životného dôchodku, aby ste si mohli zvyšok vybrať jednorazovo, keď vám chýba nejakých 50 alebo 100 eur, tak aby ste si mohli zakúpiť aj takýto čiastočný dôchodok, aby ste si ten zvyšok mohli vybrať, tak toto môj pozmeňujúci návrh rieši a nerieši a pozmeňujúci návrh Petra Krajmského to nerieši. Pozmeňujúci návrh Petra Krajmského je evidentne písaný dosť narýchlo. Ak ste ho videli, je uverejnený na stránke Národnej rady. Dokonca tam sú dopisované veci rukou, lebo keď to predkladal, podpisy zháňal už keď sa bod preokovával, tak mu ešte legislatíva povedala, že vypúšťa nejaké poznámky pod čiarou, ktoré by nemal, takže to tam ešte rukou dopisoval. A žiaľ Bohu, je vidieť na tom pozmeňujúcom návrhu, že bol písaný naozaj, že veľmi narýchlo, predpokladám, že na koaličnej rade noc predtým, sú tam nelegislatívne pojmy, je tam napríklad napísané, že dôchodok možno dohodnúť bez akýchkoľvek obmedzení. Tak čo to znamená? Že keď poviete, že chcete dôchodok vyplácať alebo ten jednorazový výber v minciach a vám to má priniesť poštový holub, tak to musia urobiť. Takto sa jednoducho legislatíva nepíše. A týmto spôsobom tam pribudla aj veta o zdanení, ktorá podľa môjho názoru je takto, ako je napísaná, absolútne nevykonateľná, ale sú aj názory, že keby finančná správa a ministerstvo financií veľmi chceli, tak môžu zdaniť a nie len jednorazový výber, ale aj starobný dôchodok ako taký. Preto si osobne myslím, a teda som presvedčený, že keby teda v koalícii sa naozaj riadili podľa kvality legislatívneho textu a nie podľa nejakých osobných animozít alebo podľa toho, že čo predkladá opozícia, čo koalícia, tak by mali podporiť môj pozmeňujúci návrh a nie tento kompilát, ktorý predložil Peter Krajmský a aj tak ho budú musieť po sebe opravovať. Takže toľko za mňa k tomuto, týmto pozmeňujúcim návrhom. Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem dámy a páni. Čiže dovolte mi to zhrnúť a aj oznámiť, ako sa k tomuto postaví SAS. Máme tu na stole novelu zákona 43 z roku 2004 o starobnom dôchodkovom sporení. My sme si dali podmienku, že tam musí byť ten jednorazový výber, lebo to zvyšuje slobodu sporiteľa a pripravili sme pozmeňovací návrh, ktorý predložil Peter Cmorej. Koalícia povedala, nie, to nesmie byť z opozície, musí to byť náš. Takže poslanec Krajmský predložil tento návrh, ktorý tiež hovorí o jednorazovom výbere, i keď o mnoho horším spôsobom, ale dobre. Každopádne je tu jedna veta, ktorá je pre nás no go, a síce píše sa, starobný dôchodok a predčasný dôchodok, dohodnutý bez akýchkoľvek obmedzení, podľa prevety podlieha daní z príjmov. Toto je pre nás nepriateľné. Ak teda takýto pozmeňovací návrh by mal prejsť, návrh poslanca Krajmského, tak celú novelu my nepodporíme. Toto je pre nás jednoducho no go. Zároveň platí naša podmienka, že musí tam byť jednorazový výber. Toto rieši novela poslanca Cmoreja. Toľko to z mojej strany. Nech sa páči. Pekne. Otázky. Tak.
Dobrý deň, Adel Ghanom, Televízia Markíza. Pán Sulík, ja by som mal skôr takú politickú a to, ako sa dnes teda postavíte, či už... Postavíme sa, prepáč, že som vás prerušil. Poprosím najprv otázky k téme, ak nie sú žiadne iné, odpoviem na všetky ostatné. Nie sú žiadne ďalšie otázky. Dobre, nech sa páči. No, takže ako sa dnes postavíte k tomu prezentovaniu sa pred hlasovaním? Budete vyťahovať kartičky? Nie, my sa určite budeme pred hlasovaním prezentovať, ale v tých 75 bodoch, o ktorých sa dnes bude hlasovať, okrem toho, že tam je v tých bodoch veľký zmetok a chaos, lebo to je výsledok rokovania, možno že z 5-6 rokovacích dní, sú tam aj body, ktoré sú pre nás jednoducho nepriateľné. A keď budeme vidieť, že by menším počtom ako 76 hlasov mohol byť nejaký strašidelný návrh, nejaká atomovka pretlačená, tak áno, je pre nás aj opcia vyťahnuť karty a neprezentovať sa a potom si oni musia hľadať najprv väčšinu v parlamente, ale nie takýmto spôsobom, že dojdu so strašidelnými vecami, neprerokovanými s nami a potom nejakým pokutným spôsobom toto budú v parlamente pretlačať. Toto určite nie. Ktoré sú napríklad tie strašidelné z tých 75? Napríklad ten bod, uvediem vám iba jeden príklad, ale je ich tam viacero. Je to bod o tom, že má sa vrácať DPH, keď niekto došiel sa niekam najesť. To je jednoducho tak detinský hlúpy návrh, že tento určite nesmie prejsť parlamentom. My spravíme všetko preto, aby neprešiela vrátanie. V rámci toho všetko preto je aj takáto opcia. Ale sú tam teda nejaké, ktoré podporíte? Rozhodne áno. Tých je tam tiež zopár, ako sme aj po odchode z vlády vraveli, rozumné návrhy podporíme. Alebo ako tento, o ktorom dnes práve je táto tlačová beseda, že dáme si nejakú podmienku, to je ten jednorazový výber, ak ten prejde, tak podporíme celý návrh. Čiže áno, v tomto sme konštruktívna opozícia. A to sa chcem teda opýtať, že ako sa zachováte, keď prejde napríklad návrh pána Kremského pozmeňujúci, že tam bude teda aj to zdanenie, takže či aj tuto vyťahnete kartičky, budete opravovať? To vám teraz neviem povedať, ale je to tiež jedna z možností, áno. Ďakujeme pekne. Dovidenia.